No ahojte priatelia, dnešný príbeh sa volá Kráčanie po vode. Veršik na zapamätanie je z Lukáša 18. kapitoly 27. verš. Píše sa v ňom: čo je nemožné ľuďom, je možné Bohu. A posolstvom dnešného príbehu je, že ak upierame svoj pohľad na Ježiša, budeme spasení. Vieš plávať? Vieš zostať na hladine vody? Veľmi dávno stáli Ježiš a Peter na hladine vody, ale oni neplávali. Poďme sa teda pozrieť, ako to celé bolo. Učeníci boli spolu v lodi a pláchtili na Galilejskom mori. Deň predtým strávili s Ježišom a videli ho učiniť mnohé zázraky. Príklad to, ako zobral 5 bochníkov chleba a 2 rybičky a nasytil tým 5000 ľudí. Ale po celom dni Ježiš poslal ľudí domov a učeníkom povedal: choďte, prejdite v lodi cez jazero. A potom sa Ježiš odobral na tiché a osamelé miesto, aby sa mohol modliť a stráviť čas s Bohom. Učeníci sa plávili po jazere, lenže začali sa zbiehať hrozné mraky a silný vietor naražal na ich malú rybárskú loďku. Skúsení rybári veslovali zo všetkých síl, ale búrka silnela, oni sa trápili stále viac a viac. Už bola hlboká noc a vlny sa dvíhali vyššie a vyššie a boli naozaj veľmi ďaleko od brehu. Šanca bola 98%, že túto noc asi neprežijú. Ale nad ránom, keď bola ešte tma, ich uvidel Ježiš a rozhodol sa ísť za nimi. No lenže učeníci zrazu uvideli, ako nejaká osoba prichádza smerom k ním. Plakali od strachu. Je to duch, kričali. Absolútne ich to vydesilo, že videli osobu kráčať po vode a po vlnách, ako keby si kráčala po pevnej zemi. Nebojte sa, začuli známy hlas. To som ja, Ježiš. No a vtedy Peter zakričal: Pane, ak si to naozaj ty, tak mi povedz, aby som prišiel za tebou po vode. A Ježiš mu odpovedal: poď. Peter zobral všetku odvahu, hľadel na Ježiša, vystúpil z loďky a začal aj on kráčať po vode. Spravil zo pár krokov, lenže potom prestal hľadiť na Ježiša a obhľadol sa späť smerom k učeníkom. Možno, že si myslel: aha, pozrite na mňa, môžete tomuto uveriť, ja chodím po vode. A keď sa znovu obracal k Ježišovi, zrazu sa zahľadil na tie hrozné obrovské vlny, silný vietor a neskutočne sa prestrašil. Začal sa topiť. V sekunde bola všetka Petrova odvaha preč a kričal: Pane, zachráň ma! No a ako sa Peter topil, tak Ježišova silná ruka sa natiahla a Ježiš ho vytiahol z vody von. Ty maloverný, povedal Ježiš, prečo si zapochyboval? Ježiš tým myslel, že Peter musí mať zrak upretý iba na neho. Peter potreboval veriť tomu, že Ježiš má moc ho zachrániť. Ježiš dal svoje rameno okolo Petra a zdvihol ho a spolu nastúpili naspäť do lode. Ježiš nastúpil do lode, vietor utichol a všetky vlny ustali. Búrka skončila. Malá rybárska loďka priplachtila v pokoji na druhú stranu jazera. A dnes hovorí Pán Ježiš aj nám: majte svoj zrak upretý na mňa, som tu, aby som vás zachránil. Nedokážete to sami, ale nebojte sa, ja vás môžem zachrániť. Len mi dôverujte.